Najznámejší futbalový turnaj v našom okolí je turnaj o pohár primátora mesta Bánovce. Jeho jubilejná 10. kapitola sa odohrala 23. júna a historicky po prvýkrát sa na ňom predstavil aj celok zo zahraničia. Bol ním poľský klub GKS Tichy, v drese ktorého sa predviedli aj Bánovčania Marek Gigas a Ondrej Škorec. Naši severní susedia sa vo svojom prvom stretnutí v Biskupiciach predstavili proti bánovským futbalistom, ktorí napriek výrazne omladenému kádru zvíťazili. Zverenci Antona Čukana si postup do finále vybojovali výhrou 2-1, keď góly za nás strieľali Bodocký a Petrík. Domáci celok Biskupic nastúpil v semifinálovom stretnutí proti Malej Hradnej. Na turnaji najbohatší zápas na presné zásahy lepšie zvládli domáci, ktorí si poradili so súperom pomerne jednoznačne 4-2. V stretnutí o bronz na seba narazili porazené celky Malej Hradnej a poľského Tichy. Hráči z krajiny Biało-Czerwionych zvíťazili gólom Ondreja Škorca 1-0 a na turnaji obsadili tretie miesto. Finálový zápas, ktorý presným zásahom otvoril Bodocký, sa niesol v znamení zvratov. Naši bánovskí futbalisti viedli 1-0, 2-1, no poštrk v 55. minúte od postrannej čiary vyrovnal na 2-2. Tento stav zostal v platnosti až do záverečného hvizdu a tak rozhodnutie muselo prísť z bieleho bodu. V 11-kovej lotérii sa viac darilo domácim hráčom, ktorí s veľkou radosťou oslávili svoj triumf. Direktoriát turnaja už tradične okrem umiestnenia tímov ocenil aj najlepších jednotlivcov. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Peter Igas, za najlepšieho hráča už niekoľkokrát spomenutý Ondrej Škorec a najlepšími strelcami sa s dvoma gólmi stali Vavro s Bodockým. Ceny, ako aj poháre najlepším, odovzdávali primátor Marián Chovanec, predseda občianskeho výboru v Biskupiciach Milan Igas a poslanec mestského zastupiteľstva Miroslav Libič.